Prečo vojna na Ukrajine skončí s nástupom Trumpa? Mnohí nepochybujú o tom, že s nástupom nového prezidenta USA, ktorým budem s veľkou pravdepodobnosťou blížiacou sa k istote Trump, vojna akoby myhnutím čarovného prútika skončí. Ono je to v poriadku. Takto bolo zrejmé naplánované Spojenými štátmi a takto aj bude. Tá niekoľkoročná pauza, ktorú vyplnil Biden s jeho zahraničnou politikou, tu však nebola len tak. Tiež mala svoj zmysel a význam, minimálne pre Ameriku, a tiež bola naplánovaná. Blíži sa koniec. Musí prísť niekto iný. Misia bola splnená. Podobne to bolo aj s Čaputovou. Tiež tu musela byť. Ale viac nie je na prezidentskom mieste potrebná. Vysoká politika, myslím tá najvyššia, sa plánuje v predstihu niekoľkých rokov. Nepochybujem o tom. To, že Lajenová získala ďalší mandát ako šéfka Európskej únie, to, že je Rutte šéfom NATO a podobne. Hlavné figurky sa nevolia, ale dosadzujú a plánujú. Dokonca s niekoľkoročným predstihom. Dúfam, že sa chápeme. Čo má z toho bežný občan? No nič. Možno verí, že je to tak správne, alebo ho to nezaujíma, občas príde k voľbám v domnení, že jeho hlas niečo zmení a tak ďalej. Dlhé roky a celé životy sme klamaní. Problém je ten, že kritická masa si to nevie alebo nechce pripustiť a zvyšok je ľahostajný. Pokiaľ si dokážete zreteľne uvedomiť, v akom svete žijeme, o čom je vrcholová politika, medzinárodné vzťahy a diplomacia súčasnej doby, neváhajte a pridajte sa k nám, spoločne vieme veľa vecí zmeniť alebo aspoň ovplyvniť. Myslím si, že už teraz sa plánujú dohody a vytvárajú podmienky na uzatvorenie mieru na Ukrajine, ktorý bude prospešný pre obe strany. Západ dobre vie, že túto vojnu konvenčným spôsobom a bez toho, aby poslal živú vojenskú silu, nevyhrá, a Rusko dobre vie, že sa nezmocní celej Ukrajiny. Iba ak by sa mu podarilo úplne odstaviť väčšiu časť energetickej infraštruktúry Ukrajiny do príchodu zimy, o čo sa aj snaží. Nikomu však nie je ľúto tých vyhasnutých životov. Prečo vlastne museli zomrieť a mnohí ešte zomrú? Kvôli čomu? Kvôli komu? Všetko sa prepočítava skrze peniaze. 14 balík sankcií, zmrazené aktíva, medzinárodná izolácia. Ibaže takto to dlhodobo fungovať nemôže a ani nebude. Preto musí Rusko bojovať až do konca. Nič inému neostáva. Chcete žiť v budúcnosti v rozdelenom svete, ktorý bude proamerický a proruský? Ja teda nie. Chcete, aby v takom svete napätých vzťahov žili vaše deti? Ja nechcem. Pridajte sa k nám, SPD má svoju vlastnú zahraničnú politiku.